Pre ovoga nisam nikad skoro imala kontakta sa slovačkim zajednicama u Srbiji. Međutim, Tamara i ja kad smo došle, naišle smo na jednu zajednicu koja je bila vrlo otvorena i vrlo rada da priča s nama, što je meni bilo baš jako drago. Veľa ľudí sa sťažovalo, že sú tam aj rozdiely medzi informovanosťou, že niektorí ľudia, ktorí sa možno aj chceli by sa zaujímať o politiku, ale nemajú sa o nej kde dozvedieť nejaké možno aj nezávislé informácie, že ten informačný priestor, či už aj v nejakých tlačených formách, ale aj online je, že sa to ako keby tak komplementuje, že je tam ten istý narratív aj v nejakej tlačenej forme, aj online, ale vlastne je to potom dezinformácia a potom veľa ľudí tým vysvetľovalo aj ako keby to rozdelenie v spoločnosti. Novinárska zajednica u Srbiji zaslužuje jedno veliko poštovanje, naročito nezavisni mediji, za sve čime se bave i kroz šta prolaze, naročito u poslednjih godinu dana. Susreću se sa jako velikim izazovima koje mi, recimo, možda gde sam ja trenutno bazirana u Holandiji, nemamo toliko prepreka u tom smislu i ono što mene, recimo, uvek jako iznenađuje je kreativnost, spremnost i količina snage koje ljudi ulažu u svoj posao. Myslím si, že sú tam určite paralely aj vlastne cez to, že naši politickí lídri sú veľmi ako keby politicky rovnako orientovaní a stále viac sa to ukazuje aj v smerovaní k Rusku napríklad a v podobných témach. Ďalej vidím tam aj nejaké negatívne možno vývoje, čo sa týka niektorých inštitúcií, či už aj v slobode médií, alebo aj v ostatných demokratických inštitúciách, ktoré vlastne na Slovensku sa pomaly rozkladajú. Ešte to možno nie je až v takom stave ako tu v Srbsku, ale vidíme tam taký pomalý postupný rozklad.